Kde sa konali letné olympijské hry v roku 2016? Bol to Londýn, Rio de Janeiro alebo Peking? Peking. Peking nie je správna odpoveď. Ktoré mesto hostilo olympijské hry 3-krát? Bol to Londýn, Paríž alebo Ateny? Paríž. Paríž nie je správna odpoveď. V ktorom roku sa ženy prvýkrát zúčastnili olympijských hier? Bol to rok 1900, 1920 alebo 1896? 1896? 1896 nie je správne. Ktorá krajina získala najviac medailí na zimných olympijských hrách v Soči 2014? Bolo to Nórsko, Rusko alebo Kanada? Kanada. Kanada nie je správna odpoveď, takže máme vyrovnané 2-2. Koľko olympijských hier sa konalo v Londýne? Skúste si tipnúť. Ten, kto stlačí ako prvý, ten určí, kto bude odpovedať hodnotu. Lepšie je vám stlačiť, pretože... Super bol. Takže super odpovie číslo. 12. Je to viac alebo menej? Menej. To menej a teda postupuješ